Aj počas tohtoročnej letnej sezóny budú Holíčanov za kúpaním do Hodonína voziť autobusy bezplatnou dopravou. Mesto tak opäť poskytne túto službu svojim občanom ako alternatívu zatvoreného miestneho kúpaliska. Mesto Holíč aj tento rok túto možnosť poskytuje prostredníctvom kyvadlovej dopravy, bezplatnej kyvadlovej dopravy, ktorá jazdí prakticky už od 27. júna, určite do 31. augusta. Každý deň v troch intervaloch, vlastne je to okolo tej 10. o 3:15 a potom o 4:30, samozrejme aj naspäť. Podmienkou je, aby cestujúci pri spiatočnej jazde mali platný, v ten deň platný lístok z kúpaliska. Budeme samozrejme radi, ak občania budú využívať tento autobus na ten účel, na ktorý bol stanovený, takže na to letné kúpanie, vozenie sa na letné kúpanie do Hodonína na kúpalisko. Upozorňujeme ešte, že mesto Holíč nezodpovedá za batožinu ani za cestujúcich, takže hlavne rodičov by som rada upozornila, aby to zohľadňovali pri tom, keď sa budú rozhodovať, či deti, ich deti využijú takúto dopravu alebo nie. Všetky informácie o kyvadlovej doprave, to znamená presné časy odchodov autobusu, či už z Holíča alebo z Hodonína, nájdu záujemcovia na stránkach, webových stránkach mesta Holíč. Boli zverejnené aj v Holíčane číslo 10 a takisto bežia na teletexte televízie Vývar.